máme parádu, keď máme parádu, holky držia rádu, spredu odzadu. Zarára, keď máme parádu, holky držia rádu, spredu odzadu. Zarára, podívaj si, jak sa vojenský stav prekrásne nosí. Zarára, už je konec vojny, idú chlapci z vojny. Dobráčky batalión na môj povel, zdraví, hurá! Na môj povel, hurá! Ličence čekaj, hurá! Tak, toto sú naše lodenice. Osobná loď. Tamto je riečný báger. Pozri, tam budeš pracovať. A toto staviame pre zahraničie. Veľká riečno-morská nákladná loď. Tu je naše pracovisko. Pozri. Toto je dnová sekcia 2700 nákladnej lode. Na jeseň si po tým môžeš rozbíjať orechy. Tu začneme. Toto je plošina a na tú sa montujú páternice a rebrá. Nechceš to skúsiť? Vlado! Čo je? Neviem zvárať. To od teba nikto nechce. Zvárať budeš, až keď si urobíš kurz. Zatiaľ budeš len heptovať. Burro, požičaj mu to na chvíľu. Čakáte? Áno. Zlý čas, čo? Hej. Tu si? Hľadám ťa po celom meste. Prečo si neprišla do klubu na diskotéku? Nemáš tu náhodou rande? Zmizni. Katka, prečo sa kvôli nemu tak ponižuješ? Ja by som pre teba urobil všetko a ty takto... Povedala som ti, aby si zmizol. Katka! Ale odpáľ! Ja ho raz kvôli tebe asi zabijem. Ja sa bojím, neviem to, ako si chytíte o ruky a máš tak potom. Máš sa čo zvá. Peter! Iné miesto ste si nevedeli vybrať. To je náhoda. Čo tu robíš? Ja som tu teraz doma. A ty? Som tu na kontrole našej pobočky. Ako sa máš? Ujde to. A ty? Som spokojný. Naozaj? Dokedy tu budeš? Ešte neviem. Možno už večer pôjdem domov. Pozdravuj vašich. Čaká ma priateľ, ahoj. Ahoj. Peter! Peter! To nebola náhoda. Prišla som za tebou. Musíš sa vrátiť. Nevieš si predstaviť, koľko som sa natrápila. Neviem bez teba žiť. Peter! Čo bolo, bolo. Začnime od znova.
Peter, nevieš mi odpustiť? Peter, prosím ťa. Na čo si prišla? Myslela som, že... Vieš, koľko mi trvalo, kým som sa ako tak pozliepal? A ty si jednoducho prídeš a... Peter. Ty. Vždy len ty. Ty nemôžeš bezo mňa žiť. A čo ja? Ja som musel žiť, aj keď sa mi nechcelo. Peter. Vieš čo? Viac za mnou nechoď. Peter. Jo na pod. Jo, lovačka. Dobrý deň, pán Jurkovič. Dobrý. Dáva, daj nástup. Hej, chlapi, nástup na menáž. Čo je s tým ovsom? Herman! Pozri, vidíš? No ten Poďme mi po kapu. centimetr si mal. Maťová prvá. No dobre, ale ja som neoznačený, takže... A nejď Javál, ty sem már, na mláto. Čer, mačerti. Nechceš? Tak mi druhý raz nehovor, že si hladný. Uvidíš, nepošlem ťa pod tabak. Na čo ho počúvaš? Nič dobré ťa nenaučí. Počkaj. Chlapci, poštajte, poďme sa povoziť. Jo. Hurá, ideme! Urožika, nevideli ste môjho brata? Zasran, ideš do čertovej matere. Jo. No vidíš, nevravel som ti, chlapče? Pavol holuba predal, tak ako ho neskôr predal veľakrát. Využíval to, že deti uverili chýru o holubovi, ktorý sa zrodil z ohňa arabskej púšte. Zo všetkých chlapcov najviac po ňom túžil Ďula, chorý syn pašeráka Kováča. Ďula, bežu. No choď. Ako pán doktor. Je to vážne. No, len berte. Ďakujem. Pán Kováč. Igen. Ešte niečo by som... Vie. Lieky budú ako vždy. Ja sa pokúsim niečo. Ostrý ako britva. Ešte nie. Škoda. Tu máte. Ďakujem, pánko. Dere. Oda hinča, a čo? Čo sa ti stalo? Nič. Pôjdeme Hasanovi? Neudruj! Oco, a čo dostávajú? Pomník ruským vojakom. Tak poď. Poď. Nechce sa ti? Jo na pod. Jean! Jean! Kde si? Tentokrát sa holub nevracal veľmi dlho. Zachvátila ma panika, že sa už nikdy viac nestretneme. Márne som ho hľadal po všetkých strechách, po všetkých zákutiach mesta.
Prosím ťa, Jožko, nebuď nervózny. Občianky budete mi. Menzo, si sfianteato. Jovana, prosím. Občania a občianky, dovolte mi v mene Zjednoteného národného frontu Bravo, Gonda! privítať vás všetkých na tomto zhromaždení. Na tomto slávnostnom zhromaždení. Prepáčte, viete, že ja neviem rečiť. V tento slnečný mierový deň, keď si z úctou, Hľadal som ťa. pietou, Oco kýva, oco! spomíname na našu osloboditeľku, Musím ti niečo slávnu povedať. červenú armádu. Ten holub nie je na Za jej predaj. veľké Priletel obete. kvôli mne. Čo by si za neho hrdinských chcel? vojakov, Za nič na ktorí svete. svoje životy položili za mier a slobodu. Za náš nový A kam ideme? Babi, a ja sa idem pozrieť. Preto odhaľujeme tento pomník na pamäť. Ja aj tak nebudem dlho žiť. Potom bude tvoj. Nehnevaj sa. Nemôžem. Ktoré nám všetkým bude pripomínať Zober ho zo sebou. strašné My sme dohovorení, dobre? tých rokov. A my všetci ich máme v živej pamäti, ktoré sa už nikdy viac nesmú zopakovať. A teraz prosím hudbu o tuš. Vysoká škola muzických umení uvádza bakalářský film Čabu Molnára a magisterský film Lukáša Terena. Dobrý človek. Gondolták volna, hogy paradicsomokkal is lehet választásokat nyerni? Nem? Majd én megmutatom önöknek. Jebnutí cyklisti.
predošlých obrazoch ste mohli vidieť krátku expozíciu. Teraz príde druhá kapitola filmu, kde sa život elektroinštalatéra z Komárna, ktorý sa volá Zoltán, navždy zmení. Nie som 40-ročná žena. A nechcem babusové ponožky. Choďte do ryti. Pekný deň. Tudod már, hogy hova megyünk? Keflavikba. Toto je šťastný koniec, na ktorý ste čakali. A teraz prídu titulky. A cestou domov dávajte pozor. A ďakujeme za pozornosť.